Ahojte kamoši, nachádzame sa práve na Zábavka Feste v roku 2024 a poďte sa pozrieť s nami, že ako to tu vyzeralo. Ahojte kamoši, vítam pri sebe organizátora festivalu Zábavka Fest. Ahoj Števo, aké máš pocity z tohto festivalu? Čauko, dobre, zatiaľ dobre. A čakal si toľko veľa ľudí? Úprimne nečakal a v tejto chvíli ja neviem povedať, že koľko ľudí vlastne tu je, takže určite sa vyjadrím potom. Čo ďalej napríklad plánuješ? Na jeseň plánujem ešte festival maskotíkov, no a vlastne počas sezóny sa my venujeme hlavne pre nájmu, to je ako keby náš hlavný biznis, no a potom o rok zase spravíme ešte väčší Zábavka Fest určite. Ako, o mnoho väčší? O mnoho väčší. Tak dobre, ďakujem ti veľmi pekne za spoluprácu Števo a prajem ti veľa zdaru. Čau. Ďakujem krásne, aj tebe Maroš. Ahoj Kajka, ja ťa tu vítam na Zábavka festivale. Ja by som sa ťa chcel spýtať, ako sa ti páči? Dobre. Naozaj dobre? A čo by si napríklad ešte zlepšila? Ešte nové skákacie hrady. A aký skákací hrad sa ti páčil najviac? Tento? Tak dobre Kajka, tak ďakujeme ti veľmi pekne. A čo by si odkázala ďalším deťom, Kajka? By som ich poslala k nám na skákací hrad. Super Kajka, daj si na to! Ahojte kamošky, ako sa voláte? Ja sa volám Sofia Uhrinová. A ty? Ja sa volám Elenka Mruzová. Fíha, dievčatá, vy máte krásne mená. A tak sa vás spýtam, páči sa vám na Zábavka Feste? Veľmi dobre. Veľmi dobre, a ty? Mne sa páči, ako keby tu bolo 100 ľudí. Ale ja ti prezradím tajomstvo. Tu je viac ako 100 ľudí. Takže 200 000. 300 000! Ahoj, ja som Maroš Kamoš a ty si kto? Ahoj Maroš Kamoš, ja som Mila Tintilinty, veľmi ma teší. Milá Tintilinty a pomocníci, ako sa vám hrá v tomto projekte? Výborne. Čo sa vám páči najviac na tomto projekte? Asi tá hojdačka. Táto hojdačka, ktorú teraz vidíme? A tebe čo sa páči? Sulfida. Sulfida. A Sulfida je kto? Sulfida je vzdušná víla. Fíha. A vedela by si nám dať nejakú akrobáciu na tom? Lebo som videl. Naozaj? Tak poď nám ukázať. Poď.